Dvoma rokmi dostal zákaz činnosti pre pozitívny dopingový nález a hoci vyšetrovanie úmysel z jeho strany nepreukázalo, tenisu, ktorému sa venuje prakticky celý život, musel dať na istý čas s Bohom. Dnes sa budem rozprávať s tenistom Andreom Martinom, inak čerstvým víťazom turnája v Taliansku a človekom, ktorý si musel dať v profesionálneho športu takzvanú nechcenú pauzu. Je tak? Ahoj, zdravím poslucháčov a ďakujem za pozvanie. A... Hej, no, bol to, bol to, obrovský šok v prvom rade a, a úplná, úplná, zmena života a životného štýlu, takže, takže nebolo to nič príjemné, ale, ale nič, čím by sa zase človek ne, nevysporiadal. My si to rozoberieme samozrejme na naozaj m, podrobne, čo všetko sa stalo, kedy sa to udialo. V prvom rade ti chcem ale podieko, pogratulovať za to, že si vyhral uh, v taliansku turnaj, turnaj kategórie ITF. A Aké to bolo pre teba vrátiť sa naspäť do kolotoča? Vrátil si sa už síce na Bratislavskom Challengeri, tam ten výsledok ale nebol taký výrazný, predsa len teraz v Taliansku. Vyhrať to proti Talianovi. Aká bola tvoja emocia? Tak tajne som samozrejme dúfal, že by sa to mohlo podariť. Ja si myslím, že som mal veľmi dobrú prípravu. Mal som naozaj veľa času vlastne na tú prípravu. Takže hovorím, tajne som dúfal, že by sa to mohlo podariť, ale išiel som do toho dosť rešpektom. Takže Takže samého ma to tiež prekvapilo, že, že hneď v podstate druhý turnaj a sedem zápasov po sebe výťazných. Ono tá kategória futures je síce slabšie obsadená, ale, ale naozaj tie zápasy sú tam ťažké. Takže, takže pre, mňa, pre mňa skvelé, že hneď takto na úvod vyťazne. Poďme si rozpovedať ten tvoj príbeh, ktorý obletel nielen Slovensku, ale celý tenisový svet, čo sa vlastne stalo pred dvoma rokmi. Zhodou okolností tiež v Bratislave na Challengeri, tak čo sa udialo? No, ono to bolo také veľmi, všetko akože podivné, lebo jednak som v podstate úplne normálny, normálny vlastne turnaj na Slovanie, túto doma, Challenger a zrazu teda mal som dopingovú kontrolu, ktorých máme 5 až 10 ruba ročne. Mal som nejaké tiež zdravotné problémy žalodočné, takže Takže tá kontrola bola trošku neštandardná a v podstate, ale nakoniec to prebehlo, prebehlo to, to, to normálne až vlastne dva mesiace na to. Ja som tam mal nejaké zranenie, myslím, po turnaji a mal som nejakú pauzu, potom sa zase vracal do toho. Takže vlastne nič až tak neobvykle, no a dva mesiace vlastne na to mi prišiel oznam, že som bol pozitívne testovaný na, na tom teda Bratislavskom Challengeri, čiže musím teda, že mám pozastavenú činnosť. A, a nemôžem hrať turné nem, až do vlastne odvolania, do, do toho vyšetrovania. A to vyšetrovanie vlastne trvalo až rok, celá, celá tá príprava na ten, na ten súd a na súde mi vlastne e, padlo rozhodnutie, že ďalších 12 mesiacov nemôžem hrať, čiže dokopy to bolo vlastne 22, čo som ne, 22 mesiacov, čo som, čo som nehral. Ty si odchádzal na turné do Talianska? v lete a vlastne prišiel ti e-mail, volali ti z ATP nejaký, tuším, tretí najvyšší, najvyššie postavený človek. Kde si v tom čase bol a ako si vlastne zareagoval na, na to prvé, že keď ti volá niekto taký a ti, že pozrite si e-mail, máte tam nejakú dôležitú správu? No, ono, to, akože ja som bol ešte doma, bolo to večer okolo nejaké 7. ja som zhruba, mm, ja som zhodol, okolo bolo to, bol to také naozaj divné, lebo lebo išiel som akurát na, na, zvukoterapiu vyskúšať. Zrovna to bolo nejak o 7 sme mali, mali začať a o, 5, o 5 minút predtým, akurát keď sme vstupovali, teda do, sme sa tam zoznamovali s tým, tým terapeutom kvázi, tak, tak akurát mi volal tento, teda ten z že, že, si mám pozrieť e-mail, že nejaké dôležité správy a že, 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 je to dosť neodkladné, takže, takže som vedel, že, že, že to nebude nejaká, nejaká hlúposť a a teda namiesto zvukoterapie som, som či, ano, zvukoterapie som začal riešiť vlastne takúto, takúto, takýto problém, takúto kauzu. To muselo byť asi dosť veľká facka pre teba, keď úplne nejak pohodovo. Už dva mesiace samozrejme uplynuli, ale predsa len dostať tak 72 to... strávy dokument, neviem, dočítal si ho úplne dokonca? Ale... Bolo to veľmi nečakané. Ja, samozrejme nečítal som ho, nevčítal som ho vôbec, lebo uh, bol to v prvom rade obrovský šok, a človek, keď sa niečo takéto stane, tak človek tomu úplne neverí. Samozrejme, že ja som si absolútne nebol, nebol vedomý toho, že by, som niečo, že by som urobil niečo zlé alebo niečo porušil, takže v prvom rade som, som začal zisťovať, snažil som sa obvolať teda znova kompetentný, že, že či naozaj nejde o nejaký žart, vtip. A, a najprv som teda zisťoval, že či to naozaj, keď mi to teda potvrdili, že naozaj je to, je to tak, jak, jak sa tam teda píše, tak som začal teda zháňať kompetentných ľudí, ktorí vedia o tejto problematike viac, lebo ja som sa teda o to nikdy nezaujímal nejakým spôsobom a, a o tom absolútne som nič o tom nevedel, o tejto problematike ani o vôbec o tom, že čo sa vlastne bude diať, ako sa bude diať, čo mám robiť, ako sa zachovať. Takže, takže namiesto vlastne odchodu na ďalší deň som mal odchádzať na turnaj do Talianska, tak namiesto toho som okamžite som teda zrušil, a zrušil som odchod, odhlasil som teda turnaj. A, a začal som všet, riešiť všetky tie veci okolo toho. Sretol som teda ľudí, ktorí sa to vyznajú a, a vypočul si, čo všetko môžem, nemôžem, musím urobiť. Ty si hovoril, že si mal pred tým Challengerom Bratislava nejaké zdravotné problémy. Nenapadla ti možno taká prvá otázka, že OK, kde som tu vlastne mohol nachytať kvázi ten doping, ale nebol si zdravotne v poriadku, napriek tomu si chcel pred tým domácim publikom nastúpiť predsa len turnaj doma, to je vždy taká srdcová záležitosť, ale nemrzelo ťa to možno trošku spätne, že nemusel si sa zúčastniť a možno by si tomu celému predišiel? Tak samozrejme, že, že... ja ne, strašne nerád skreču, akože vzdávam zápasy, čiže u mňa to nebolo úplne nejaká možnosť, takže zase lutovať niečo, čo by som asi, asi pravdepodobne nespravil vzhľadom na moju povahu, je asi zbytočné. Takže, takže, proste stalo sa to a teraz bola prvá, prvá, teda vec, čo, čo trebalo je vlastne zistiť niečo o tej látke, lebo fakt som netušil vôbec, o čo ide. Volalo sa to, volal sa SARM-22, ja som absolútne, pre mňa sú to písmenka čísla, takže som v len musel zistiť, že o čo ide, potom sme zisťovali, ak dlho sa to, za to, sa to vlastne no, drží, v drží v tele. Potom som zisťoval, že, teda, akým spôsobom sa to dostalo do tela, kde som všade bol. Proste to bola úplná e, detektívka. Úplná Naozaj som, som si aj najal človeka, ktorý mi pomáhal to vlastne spätne, všetko na základe bankových e, e, prevodov a, a mojich pladiev. Som zisťoval, kde všade som bol, čo som robil, kde sa to mohlo stať, čo sa mohlo stať a tak ďalej a a vlastne najbližšie dní ma, ma vlastne čakalo takéto vyšetrovanie. A týždeň, nielen dní. Čo je to vlastne za látku sarm 22 uh, Ono je to anabolická látka, ktorá je, je používaná, že vraj bežne v, vo, vo fitkách a v, v, v nejakých, akože, nielen, akože aj, samozrejme aj v zdravotníckých v, štruktúra. v štruktúrach vlastne ako, ako farmaceutický nejaký, nejaký prostriedok na, na liečbu, ale takisto sa to používa v, teda v ofitkách na, na zvýšenie objemu svalstva. Takže, takže to bola nejaká pravdepodobnosť a to bol vlastne prvý odhad, že by sa to mohlo teda vyskytovať v nejakých doplnkoch výživy alebo, alebo v nejakých, nejakých liekoch ktoré som možno nejakým spôsobom sa, mi, sa do mňa dostali, lebo totiž to, tá, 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 to množstvo tých látky mi našli naozaj úplne minimálne, čiže čiže bolo očividné, že to muselo ísť o, o nejaké, nejaké nedopatrenie, že to nebola nejaká veľká dávka, bolo to naozaj úplne minimum. Ako prebiehala tá dopingová kontrola. Bola úplne štandardná ako všetky no, ostatné. Bolo ja som mal teda žalúdočné problémy, to znamená, že som, že som nechcem zacházať do, do detajlov, ale teda deň pred zápasom som bol odvodnený vlastne tým, že som mal tie žalúdočné závod problémy. Aj, aj ten zápas bol taký všelijaký, nehral, nemohol som hrať úplne naplno. A tým pádom tá dopingová kontrola bola dosť komplikovaná tým, že tam treba nacikať určité množstvo moču a to sa mi teda nedarilo, takže sa to naťahovalo, naťahovalo, ale vlastne nakoniec som sa zavodnil a, a teda vypil som veľa tekutín, akurát, to trvalo trošku dlhšie, takže to bolo, bolo to trošku problematickejšie, ale vlastne okrem toho to bolo úplne štandardné. Zvyčajne mi to trvalo zo pár minút, teraz to trvalo pár hodín, no tak okrem tohto to bolo, to bolo vlastne úplne bežné. No a keď si zvolil tú vylúčovacú metódu, tak na základe akého kľúča hovoril si presne, že čo si zjedol, čo si vypil a tak ďalej a tak ďalej. Dostaneme sa k tomu finále, čo je úplne bizár nad bizár. Ale predsa len, koľko možností si tak nosilo v hlave, že čo všetko sa vlastne mohlo stať? No, v prvom rade naj, akože najbežnejší najbežnejší spôsob, akým sa nedopatrením dostanú zakázané látky do tela sú, sú buď kontaminácia jedlom alebo, alebo doplnkami výživy. Tým, že, tým, že ja som uh, mal iba, iba jeden doplnok výživy, ktorý som užíval 5 rokov, tak, tak táto možnosť bola veľmi nepravdepodobná. Napriek tomu sme to museli dať na rozbor. Uh, takisto tak na chemický rozbor tej, tej látky, že či to náhodou niečo neobsahuje, len, len bohužiaľ tým, že to bolo dva mesiace dozadu, ja už som nemal vzorku z tej, z tej, šarže, čo tiež bola, čo bola trošku moja chyba, že som, že som, že som, že som si na to nedal pozor, aj keď, aj keď spätne sa teda ukázalo, že, že, to nebolo tým, ale, ale určite teraz, hoci čo si do seba dám, tak si, tak si budem odkladať. No a, to sme napriek tomu dali na rozbor, ukázalo sa to negatívne, že, to, že tam neobsahuje tá látka, teda ten doplnok tú látku a jedlo, tie takisto sme išli proste deň za dňom sme išli, skúšali sme zisťovať, kde sme jedli, v akých reštaurácií, či náhodou, tam nemôže byť niečo podozrivé, ale, ale tam tiež sme sa ničoho, ničoho nechytili. Až tým sme si, že sme si vlastne pre, prechádzali a, a vylúčovali tieto možnosti, tak sme potom prišli na to, vlastne, že vlastne v tom, v tom období, kedy som mohol byť kontaminovaný, tak som vlastne bol na, na florbalovom zápase a tým pádom som bol v styku s inými ľuďmi, kde som sa mohol vlastne kontaminovať tou látkou, kde, tak sme proste postupovali aj čo sa týka tréningov, aj čo sa týka toho, až sme prišli na ten florbalový zápas, takže vlastne bolo to také, že sme vylúčili a keď náhodou niečo bolo pravdepodobné, tak sme zase išli do toho a som začal obvolávať všetkých ľudí, ktorí tam boli, spoluhráčov, čo bolo dosť akože tiež chulostivé, lebo nemohol som na nich vybaliť, že hej, som pozitívny, že je to prúser, že povedz mi, či si náhodou nebral niečo alebo také. Takže bolo to dosť nepríjemné, no ale tým, že vlastne už sme, už sme spolu, spolu, dlhšie a poznáme sa, tak som, tak som, sa nejak dopatral k tomu, že boli pár možností, čo vlastne tí chalani, spoluhráči potvrdili, že, že berú nejaké, nejaké doplnky výživy a nakoniec to padlo vlastne na, na, na najpravdepodobnejšiu možnosť, keď, keď spoluhráč vlastne povedal, že, že, že bere jeden, jeden prípravok na chodnutie. a teda tam sme sa toho chytili a začali to prešetrovať. Boli, boli rôzne tiež, sme mali všetaké testy, či tie množstva sedia potom sme vlastne, lebo na tom súde sa nedá len tak povedať, že hej, tento chalan bere bere tú látku, ktorá to obsahuje, tým pádom je to vybavené. Čiže muselo to všetko sedieť aj, aj čo sa týka množstva, aj čo sa týka, aj čo sa týka tých okolností a tak ďalej. Čiže, čiže bolo to veľmi náročné to nejak poskladať celý ten, celý ten prípad, celý ten, celú tú obhajobu. A ten časový úsek od toho, kedy si sa dozvedel o tom dopingovom náleze, až po, to, tom, ako si zistil, že to bola vlastne fľaša tvojho uh, parťaka, z ktorej si sa napil? Bol aký dlhý? Um, zhruba dva mesiace, mesiac a pol. Uľavilo, Čiže... sa, uľavilo, sa, ti možno trošku potom, čo si vlastne zistil, že okay, už mám konečne niečo v, v ruke, Sice to ešte nebolo v finále, ale predsa len, keď si už vedel, mal si ten oporný bod, vedel si, čo sa môžeš chytiť a vedel si, že si vlastne v tom naozaj nevinne. Ťažko povedať, lebo ja som v tom momente absolútne stále netušil, čo ma čaká. Akože mali sme, mali sme v podstate nejaké podklady, ale vôbec som netušil, že ako, ako prebieha ten, ten súd, e, aké sú, aké sú uh, všetky tie možnosti toho, toho trestu, tej obhajoby. Ja som nevedel, aká je pravdepodobnosť toho, že či to, im či to, to bude stačiť alebo nebude stačiť, lebo v podstate fakt bol ten, že my našli mi našli tú látku v tele. Čiže som, som bol v podstate vinný, tam už išlo len o to, že, že, že nakoľko oni posúdia môj podiel viny. Čiže, stále som absolútne netušil. Najhoršie na tom bolo to, že som mal strašne malo informácií, čo sa týka toho priebehu celého toho, toho konania, alebo to, to, čo sa vlastne dialo. Čiže strašne malo informácií tam, tam bolo. Napriek tomu, že som dostal ten 72 stranový dokument, tak vôbec som netušil, že čo sa bude diať, že či mi odpíšu za mesiac, či mi odpíšu za dva týždne, či nevede, nebol žiadny dátum, kedy bude súd. Proste strašne sa to ťahalo. Strašne pomaly sa, sa reagovali na, na všetky, na všetky tie, tie maily, ktoré sme dávali. Bolo to, bolo, bolo to hrozne na, naťahujúce vlastne. A, a už len fakt, že ten súd bol 10 mesiacov potom, po zastavení pozastavení hovorí o tom, že, že naozaj to bol veľmi, veľmi zdlhavý proces. Takže, takže najhoršie bolo vlastne to čakanie na, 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 to, na to, kým sa to vlastne, kým dostanem nejaký finálny verdict ohľadom, ohľadom toho. Povedané to mali byť 4 roky? potom sa to vlastne skrátilo, to na dva roky. Za tú dobu si robil čo? A keď sa bavíme vlastne o tých 10 mesiacoch, keď si čakal, čo v tom momente proste sa deje celý život? Hráš, hráš ten tenis, venuješ sa tomu športu a zrazu sa ráno zobudíš a, a nič. No, určite si so športom neprestal, ale vlastne taká tá tvoja obživeň v tomto smere tenisovom skončila. Áno uh... A jednak ešte by som, by som podotkol, že ono 4 roky je štandardný trest vlastne za, za pozitívny e, nález. A tam ide o to, že keď, keď podám dostatočne e, dôveryhodnú obhajobu toho, že som to neumyselne bral, tak ten trest sa skrácuje. Čiže vlastne m, ako hovoríš, ja som športoval naďalej, čo je trošku aj e, čo bolo trošku aj paradoxne. <laughs> ma to stálo predlženie toho trestu, lebo ja som vlastne dostal 12-mesačný trest plus 10, plus minie neakceptovali mi vlastne tento dočasné pozastavenie. pozastavenie, lebo ja som, vlastne, ja som vlastne robil tie športy naďalej a nejakých som sa zúčastňoval aj, aj, vlastne na amatérskej úrovni a až vlastne potom spätne som sa dozvedel, že, že, som nemohol ani to. Takže, takže nakoniec mi neuznali kvôli tomuto ani, ani to dočasné pozastavenie alebo tú, tú vlastne suspendáciu, ktorú, ktorú do, do do toho súdu som, som, vlastne mal. Takže tých 12 mesiacov platilo od vlastne toho súdu a malo to kvázi norm, za normálnych okolností to platí od, od pozastavenia činnosti. No prepač. na otázku vlastne toho, že čo som teda robil, no ja som není moc... Neviem, tak ja v postade, keď sa niečo stane, tak sa snažím Okamžite. prispôsobiť tej situácii. Samozrejme, riešili sme, riešili sme toto ale potom tak zrazu človek si sadne a zrazu zistí, že má strašne veľa času. Čo na druhú stranu, na druhú stranu zase nie som najmladší, mal, mal koľko som mal rokov? 32 rokov som mal, takže je tam, je tam vždycky niekde vzadu v hlave aj nejaký život po tenise a ja som sa na to vždycky tešil nejak tak akože tak, tak tajne, alebo som, som tak nejak akože si hovoril, že, no, že môže to byť super tiež robiť niečo iné, takže zrazu vznikol ten čas na to, že som robil niečo iné. Takže som si poskúšal za tie dva roky veľa, veľa vecí, čo som si chcel vyskúšať a si som nemohol nič robiť naplno, lebo vždy som, stále som veril teda, že, alebo vedel som, že chcem pokračovať v tenise. Takže som to všetko si, som, som si tak nejako akože ohmatal. Takže vôbec to nebolo o tom, že si na to zanevrel a povedal si, že OK. Nie vôbec, Lebo v tomto práve. veku musím povedať, že mnohí tenisti s profesionálnym tenisom končia, predsa len od hlavy po telo dosť zhumplované. Ale ty si bol presvedčený o tom, že keď ten trest vyprší, tak sa vlastne k tenisu vrátiš. Práve naopak, ja, mne, to, mne tieto dva roky strašne pomohli si veľa vecí usporiadať. A, a, a ono totiž to tá... Tej, v tom tenise je náročné to, že tá sezóna trvá 11 mesiacov, čiže, čiže strašne veľa tenistov je, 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 podľa mňa by dostali aj, aj nálepku pracovne vyhorety, čo bol aj môj prípad, takže, takže musím povedať, že naozaj mi to spätne dosť si myslím pomohlo, že, že, že som si veľa vecí zoradil, vyskúšal, naozaj mi to začalo chýbať, teraz oveľa mám väčšiu predstavu alebo lepšiu predstavu, prečo to robím, takže, takže možno že, možno, že spätne, keď sa budeme rozprávať takto, tak, tak aj, aj, poviem, že, že mi to pomohlo v mojej kariére. Všetko zlé na niečo dobré. Určite. Aj. Určite. Ty si inak kontaktovala aj Maťa Tota, nášho bývalého olimpionika, ktorý mal s tým skúsenosti. Ako ti vlastne pomohli tí ľudia okolo? Či už to boli práve možno z tej profesnej časti, alebo aj samotná rodina? Že sám by si to asi úplne nedal psychicky, či? Tak Maťo to, ma napadlo ako prvý, lebo som registroval, že, že on, on mal s týmto problémy. A vlastne vďaka nemu som sa, som sa nakontaktoval na, na ľudí, s ktorými on spolupracoval. Takže, takže určite za, ten, za tie roky som si som získal alebo spoznával veľa ľudí, takže to bola veľká výhoda, že som, že som sa dokázal poradiť s, s veľa ľuďmi a aj veľa ľudí mi bolo naozaj oporou blízkych čo bolo naozaj veľmi pekné zistenie, že, že, že nikto to... Nejak sa neodsudzoval. Nikto ma neodsudzoval, naozaj podporoval, takže ve, ľudia vedeli, že, že by som nič, neverili tomu, že by som niečo také, akože správal, že by som podvádzal. Takže naopak, toto bolo, toto bolo veľmi veľké pozbudenie pre mňa. No ty si dosť taký naturálny, že nejaké, hovoril si o tých výživových doplnkoch, že jeden typ a nič, ako sa teraz vlastne v tomto svete deje, že naozaj na každý deň mám minimálne 7-8 nejakých tabletiek pripravených, aby som mal ten výkon, ale ty si nebol nikdy úplne toho fanúšikom, je tak? No, veď práve v tým aj no, to viac paradoxné bolo, že aj pre tých ľudí, že, že, že o Andrej Martin je pojetý na doping, že neverím. No tak ono, ono, to bolo o mne, o mne známe tým, že akože, mám rád aj, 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 prírodu, proste rád, rád rám turistiku a tak ďalej. Takže nikdy som sa do týchto vecí, aj fyzicky som bol vždy dobre na tom, a, takže nikdy som sa nepúšťal do toho, naopak, naopak mi ľudia vyčítali, že, že, že to nerobím, lebo by sa to malo robiť. profesionálny športovec by mal brať proste nejaké jonťaky a po, potréningové a pozapasové a predzapasové a tak ďalej. Ja som nevidel nikdy dôvod preto. Takže bolo to, bolo to naozaj ako veľmi divné, že zrovna, že zrovna mne sa niečo takéto stalo. Na akom mieste rebríčku si bola? Čo sa vlastne stalo s rebríčkom, keď ti oznámili, že na teraz vlastne končíš? Tak čo to znamená pre ten No, akože, ak, neviem, ani nepamätám si, koľko som bol vtedy aktuálne. Myslím si, že okolo 150, alebo medzi 150 a 200 podľa mňa som bol. Akože štandardne som, vždycky to bolo, raz som bol vyššie, raz som bol nižšie, ale, ale Viem, že som sa vracal vtedy po zranení a bol som taký celkom namotivovaný, takže bolo to, bolo to také akože trošku v tomto smere kruté, že, že ma to zrovna vtedy postihlo. Lebo dosť som vtedy v tom období bola s motiváciou, takže, takže vtedy som bol zrovna na takej krivke hore a, a zrazu ma to stoplo toto. A, a, čo bola otázka? Na akom mieste? Dobre, to sme, ja. si, to sme si už povedali. Vlastne ten rebríček sa... Zrušil? Aha, ja, s že... No ono z morálneho hľadiska proste čo je pochopiteľné, keď niekto akože podvádza, alebo teda je, je pristihnutý pri, pri či už dopovaní, alebo teda myslím si, že ešte do toho je ovplyvňovanie výsledkov je na tej istej akože nejakej, nejakej krivke, tak, tak z morálneho hľadiska nemôže mať žiadne ústupky, či už čo sa týka rankingu alebo, alebo nejakých nejakých jak to povedať myslím, že ten zmrazený riebriček pri zranení, sú, to využívajú hráči, proste ľudia sa ma pýtali, či niečo také môžem využívať, takže ono, nič také tam není v takomto prípade, čiže, čiže návrat úplne, úplne od nuly odpiky, keď som vlastne bol na začiatku. A ty keď si hovoril ešte o tom zranení, že si sa vrátil, asi sa to nedá dať úplne na misku váh, že keď sa vraciam po zranení a keď sa vraciam po hm, takéto naozaj že výdatnej dvojročnej stopke, ale z toho mentálneho hľadiska, keby si to mohol porovnať, tak ja som bol v úplne, úplne novej situácii. Ono je veľký rozdiel, či človek nehrá mesiac alebo dva roky. Za tie dva roky sa toho tiež kopec udeje a zmení, ale... Ale ja si myslím, že ja som... Ne, akože dá sa to možno porovnať aj, aj, s, inými, s inými športovcami, však nemusíme ísť ďaleko, keď, keď je Martin Kližan sa teraz vrácal, on tiež po, vlastne po nejakej podobnej podobnej dobe, myslím, že 3 roky to bolo, tak on, on tenis úplne na, na, na nejaké obdobie, myslím si, že neviem, či, či na dlhšie, na rok alebo na dva úplne akože dal preč. Čiže pre ňa to bolo o to ťažšie. Ja som stále bol s tým tenisom nejak v kontakte, alebo, alebo som, sa, som sa udržiaval, takže, takže pre mňa to nebolo úplne, že, že, že od nuly idem, musím, on myslím, že musel schudnúť aj nejakých, nejaký, neviem, neviem koľko, ale nebol vôbec fit. No, ja som bol non-stop fit práve, že Práve, že ja som prepadal trošku behaniu, behal som aj nejaké, nejaké akože tie ultrabehy, čo, čo mi určite veľa dalo aj čo sa týka fyzicky, čiže, čiže z tohto pohľadu sa cítim fyzicky ešte lepšie, ako som sa cítil predtým, aj pri tom návrate. Čiže ja som vôbec nezačínal od nuly, takže o toto bolo pre mňa ľahšie. A celá tá príprava bola, prebehla veľmi, veľmi dobre, až som bol prekvapený, že fyzicky som to veľmi dobre zvládal aj vlastne herne tým, tými výsledkami vlastne sa to aj potvrdilo, že som, že som dobre pripravený v tom návrate. A ako často si trénoval konkrétne ten ich počas toho obdobia? Tak ono to bolo také zrádne trošku, lebo oficiálne som podľa tých kódexov a tak ďalej trénovať nemohol v oficiálnych kluboch a, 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 a na oficiálnych tréningoch som sa nemohol zúčastňovať, čiže som to musel riešiť všelijak akože súkromne a tak ďalej, čiže Čiže som sa musel kvázi skrývať, čo bolo také, akože bolo, je, bolo to veľmi, je, to veľmi, podivodné, že takto akože aj tí, čo neumyselne dopujú, musia vlastne takýmto, akože, alebo byť takisto posudzovaní ako tí, čo, čo zámerne vlastne porušujú pravidlá, čo, čo, bolo nepríjemné, ale, ale, tak zase je to niečo, je to zase nejaký výmol na ceste, ktorý sa, ktorý sa dá obísť, alebo ktorý sa dá pre, prejsť, prekročiť, takže Takže zvládol som to, myslím, že celkom v pohode s tou, s tou prípravou, za čo som veľmi rád, neboli žiadne zranenia. Takže, takže som tu a, a teším sa veľmi na, na tie na turné, tie na ďalšie, aj na celú tú cestu vlastne. Ľudia sa ma pýtajú, že, že či, či sa mi chce zase prejsť celú, tú, celú tú, tú cestu toho, akože profesionálneho športovca, mladého vlastne, ktorý ide od cesty na nižšie turné, ale naopak ja sa na to teším. Pre mňa je to ako, ako prečítať si možno nejakú starú dobrú knihu už s nejakými skúsenostiami. Ale nevieš, čo ťa čaká, že nejdeš úplne do neznáma. Mal si zakruškovaný dátum 5. júna 2024, kedy si vlastne nastúpil na Bratislavský Challenger. A ako si sa cítil? Bol si nervózny? Alebo naopak, ako hovoríš, mal si také tie očakávania, to, že sa fakt tešíš na niečo také, že sa opäť predstavíš a rovno doma pred, pred slovenským publikom staré známe tváre. Ako si to prežíval? Tak ono, ten prvý turnaj ja som vedel, že začnem, začnem, naozaj ten návrat až na, na future, na tých najnižších turnajoch. Tým, že prvý turnaj som hneď išiel vlastne vďaka, vďaka, tomu, že ten, že ten Challenger bol na, na doma na Slovanie, vlastne tam, kde som vyrastal. A veľmi dobre poznám teda riaditeľa Bráňa Stankoviča, za čo mu ďakujem, že mi dal vlastne aj tú voľnú kartu. Tak som mal možnosť hneď sa zúčastniť toho vlastne vyššieho turnaja. Takže aj z tohto pohľadu som to bral tak trošku s rezervou. Tie výsledky sú, absolútne som nemal žiadne očakávania, hlavne bolo to aj akože... Človek dúfa pri tom návrate možno trošku aj, že, že začne niekde akože tak, tak niekde v, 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 v ústraní, že ne, nebude hneď na nejaký veľký tlak pri tom návrate, lebo predsa po dvoch rokoch človek nevie, čo mal toho očakávať úplne. A hneď som vlastne hral pred... Uh, pred asi, asi 100 známymi priateľmi a, a, a ľuďmi, ktorí, ktorí mi to naozaj prajú. Čiže aj pre nich som chcel, chcel ten, ten návrat, aby bol úspešný a, a, a aby to, aby to akože malo nejakú teda úroveň, čo sa mi nakoniec aj podarilo, za čo som bol naozaj veľmi, veľmi, veľmi rád. A, a bolo to veľmi emotívne. Aj som vedel, že to bude emotívne, preto som na seba ani nevyvíjal žiadny tlak, že musím vyhrať alebo prehrať v podstate v prvom rade som chcel, aby to si to zažiť, lebo naozaj je to, je to jedinečný zážitok a, a moment, aj, aj potom ma to po zápase smohlo o to viac, že sa mi to teda podarilo a, a bol to veľmi špeciálny, špeciálny moment. A aj počas, ani počas toho zápasu nie, práve že som bol prekvapený, že, že, že sa mi nebol som ani nervózny, celkom som to dobre zvládol. Až potom po, po zápase to na mňa dolahlo a, a a nikdy som nemyslel, že sa teda rozplačem na kurte, čo sa teda stalo. No? Takže bol to veľmi, veľmi špeciálny moment. Ako sa ten oheň dá udržiavať po takejto vlastne udalosti? Lebo naozaj ukázalo to extrémnu tvoju mentálnu vnútornú silu, že, že, si to ustal, tak on určite tlel, nezorel, podľa ako olimpijský hojň, ale predsa len, tam si musel mať obrovskú motiváciu. Tak ono, uh, ono sa to vlastne týmto všetkým keď niekto človeku niečo zoberie, čo má veľmi rád, tak buď sa položí, alebo ho to posilní. No, mňa to naozaj veľmi posilnilo toto, čo sa udialo. Tým, že som, tým, že som sa cítil v podstate ukrivdený, že mi niekto niečo zobral, čo som, čo som, na čo mám právo, na čo mám nárok, tak, tak si myslím, že ten oheň práve naopak zblokol ešte viac. Tým pádom som vedel, že sa vrátim a som vedel, že sa vrátim nechcem hovoriť silnejší, aby to neznelo nejak, nejak, príliš sebavedomo, ale, ale, ale vedel som, že, že určite ešte chcem niečo povedať v tom tenise. Či už, už len kvôli tomu, aby, aby som dokázal aj sebe, aj, aj, aj iným, že, že, že ma ešte nemajú odpisovať. Držíš to niekde vzadu možno v hlave, to, že to, čo sa stalo, tak môže sa samozrejme stať ešte niekedy v budúcnosti, ale určite sa asi vyvaruješ tohto, aby si sa napil z fľaše niekoho iného. Ale ideš možno aj na ten zápas s tým, že ok, potom ma čaká tá dopingová kontrola alebo úplne to vypúšťaš. Ja sa považujem za, za praktického človeka, čiže, čiže zamýšľať sa nad takýmito vecami je, je zbytočné. Samozrejme človek sa tomu nevyhne v určitých momentoch a ľahko sa o tom hovorí, ale ale sú veci, ktoré som sa, na ktorých som sa poučil, aj keď možno, že nebola to príčina toho, toho pozitívneho dopingu, ale, ale viem nejaké kroky, ako to možno predísť. No keď sa to proste má stať znova, tak sa to stane a, a, a nič s tým nespravím. Ale už budeš vedieť, ako na to, lebo stal sa s teba expert, v podstate z takého lajka. Je, je to tak, tam, no, dozvedel expert. som sa veľmi veľa vecí, ktorých som netušil ani, že vôbec existujú. Takže... Takže určite je pár veľa, alebo je tam zo pár praktických vecí, ktoré, ktoré, som začal robiť kvôli tomu, aby sa niečo také nezopakovalo, ale, ale tak nie, je zase kopec situácií, ktoré sa nedajú predvídať a ktoré sa nedajú nejakým spôsobom ovplyvniť. A, a čo som počul prípady, tak naozaj sú to niekedy tak uletené veci, že, že, nedá sa, nemôžem ísť z ráno vstať s tým, že ježiš, aby som náhodou nebol pozitívne testovaný na doping, tak to by to je asi dosť akože, zase paranoidný není úplne asi dobre byť, takže, takže, určite na to nejak extrémne nemyslím, ale snažím sa dávať pozor na to, na čo sa dá ovplyvniť. Pamätáš si na moment, kedy si o tom prvýkrát takto verejne dokázal rozprávať? Mal si, sa uzavrel nejak do ulity a riešil si to iba teda ty a ja so svojím okolím, alebo aj bol si oslovený vlastne médiami, lebo preletel to naozaj, že, že všetkým všetkými médiami, tak kedy bol ten to moment toho, že dobre, teraz si poviem moju pravdu, ako to vlastne celé bolo. Pamätáš si na to? Tak ja, ja nemám všeobecne príliš problém hovoriť s vecami alebo o veciach, ale problém bol z začiatku, že som nevedel ja sám vôbec, čo sa deje, čo sa stalo. Čiže, čiže aj keby som chcel rozprávať, tak by som nemal príliš čo. Samozrejme, že není úplne príjemné hovoriť. Samozrejme, každého to zaujímalo, lebo je to veľmi neštandardná vec, takže Takže veľakrát som sa opakoval v tých veciach, veľakrát som... som uh, už to bolo trošku akože otravné o tom rozprávať, ale samozrejme, že musím povedať na druhú stranu, že, že tiež mi to pomohlo veľa vecí si utriediť. Každý sa na to trošku inak opýta, každý, každý ho zaujíma o trošku iné veci. Takže ja rád rozprávam o veciach aj preto, že mne to samému pomáha si, si triediť trošku myšlienky. Čiže v tomto smere som nebol nejaký taký, že... Ja by som sa nejak uzavrel, alebo o tom nechcel rozprávať. Nemal som absolútne s tým problém. Nemal som čo tajiť príliš, takže, takže snažím sa aj tak žiť, aby som, aby som, nemusel nejak veľa vecí príliš tajiť, lebo, lebo si myslím, že to zaťažuje človeka, keď, keď sa nechce o veľa veciach rozprávať. Šíriš aj nejakú osvetu ohľadom tohto? Lebo určite mnohí ti kladli, ako si hovoril, mnohé otázky, možno niektorí aj mali nejakú podobnú skúsenosť, tak ostalo to určite v tebe. Tak aké sú vlastne tie kroky, ktoré si podnikol? Tak bol to, je, bol to jeden z mojich akože, takých cieľov do, pred návratom, že som, že som chcel určite zanechať nejakú, nejakú teda pozitívnu stopu, aby, aby, aby na tomto mojom prípade možno niekto sa, sa poučil, alebo aby to prinieslo, prinieslo niečo pozitívne, takže aj, aj s antidopingovou agentúrou sme, som spolupracoval, sme, sme mali debaty, že akým spôsobom to možno podať, aby, aby sa možno nejakí športovci, alebo alebo, alebo teda tá, tá verejnosť športova nejakým spôsobom si z toho niečo zobrala, takže mali sme nejaké určité podcasty aj so, so Slovenským tenisovým zväzom. Teraz som stále v kontakte, tiež sme nahrali podcast, ktorý, ktorý bude pre, pre nielen pre hráčov, ale aj pre rodičov a pre, pre trénerov, kde, kde sa bavíme vlastne na, na mojom príbehu alebo na mojom príklade, akých vecí sa, sa možno vyvarovať alebo na čo si dávať trošku pozor v, čo, v tomto smere. Zatiaľ ešte sme... Zatiaľ sme na začiatku tej, tejto spolupráce, nahrali sme zatiaľ ten podcast, ale určite by som sa chcel zúčastniť aj nejakých, nejakých seminárov čo sa týka tohto a keď bude záujem teda aj, aj z iných nejakých strán, tak veľmi rád sa o tento príbeh podelím a, a, a určite rád by som sa zúčastnil nejakých, nejakých vecí, alebo takýchto nejakých školení, alebo ktoré by slúžili tí. na tom, aby presne, aby som to odovzdal. A... V športe je dopingu veľmi veľa. Koľko je ho v tenise? Ja si myslím, že... Ťažko povedať. Ono sa o tom príliš veľa nerozpráva. A, a myslím si, že v tenise tak strašne sme veľa kontrolovaní. Hovorím, že ja som mal... štandardne som mal 5 až 10 kontrol za, za rok. A je to tak prítomné, že, že ja sám neverím, že by že by sa športovci alebo tí tenisti, čo sú pozitívne testovaní, naozaj vedome dopovali. A takže drvá väčšina prípadov, aj čo som sa rozprával a zistoval, tak sú, sú proste neumyselné dopingy na to, že si nedali pozor. A ono to je spôsobené trošku aj tým, že, že, že drvé väčšine boli pozitívne testovaní tí nižšie postavení hráči. A z môjho pohľadu je to preto, lebo, lebo ten nižšie postavený hráč si nemôže dovoliť taký tím mať okolo seba. Ako, ako tí, tí top, top hráči, ktorí majú 5 až 10 členov týmu a každý si dáva proste pozor na niečo, ten si dáva pozor na, alebo teda slúži na to na stravu, kondičný ten a tak ďalej, fyzioterapeut. Takže ten, tí, tí nižšie postavení hráči, ktorí nemajú také možnosti, si nemôžu ani, nestihajú až tak všetky tie veci sledovať a nestihajú si dávať na tie veci pozor a sú potom náchylnejší k tomu, že im, že im niečo unikne a spravia nejakú chybičku alebo... Alebo proste nedajú si pozor na ten doplnok výživy, alebo zoberú niečo, niečo proste od nejakého doktora alebo niekoho, kto im niečo odporúči a, a nemajú prostriedky čas a možno že ani na, na to nemyslí až tak, lebo, lebo, lebo jednoducho ten, ten bohatší hráč má viac peňazí, tak si, si dokáže lepších profesionálov k sebe dať, ktorí, ktorí to majú na starosti. Andrej, hovoril si, že nechceš úplne tak sebavedomo vyhlasovať možno o tvojich nejakých budúcich plánoch a cieľoch. Predsa len bol si najvyššie na 93. mieste ATP. Teraz to nie je úplne... Mm nechcem to nejak znevažovať, ale nie si úplne konkurencie schopný tým najlepším. Bavíme sa naozaj o tej prvej, dajme tomu, 50 -ke, i keď neviem, no, zase možno motika vystrelí, ale predsa len ten tenis ide extrémne dopredu, predovšetkým, čo sa týka e, tých mužov. Tak aké máš ambície a naozaj aj možno tie ciele na tie najbližšie e, mesiace, možno aj roky? A kto vie, čo by si chcel dosiahnuť? No, ono, keby som... Keby som neveril na to, že, že keby som neveril, že na to mám konkurovať tým najlepším, ajme sa hráčov. V tenise je vždy taká meta, tá top 100. Čiže keby som nevedel, že na to mám sa dostať do top 100, tak by som, to ne, tak by som nešiel do toho, tak by som to nerobil, lebo, lebo, ono naozaj na to, aby človek hral tenis v dnešnej dobe, tak musí tomu obetovať strašne veľa času, energie aj, aj ostatného. Takže, takže ono, ten, tá top 100 ostáva stále, stále ten, ten, cieľ, ale nejaký časový limit si nedávam. Ono, je trošku neštandardné, že som začal v polke roka. Mám vlastne teraz pol roka na to, aby som, aby som si nejakým spôsobom urobil predstavu o tom, že, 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 kde som, na čo mám, lebo predsa tie dva roky ja ani veľa, teraz keď som si pozeral rebríček, tak je tam veľa nových hráčov, je tam veľa, je tam veľa zmien tiež v pravidlách, však ja som teraz na, napríklad na turnaji mi zrazu povedali, že sa môže, že, že môže koučovať hráča, čo bola pre mňa, pre mňa bol úplný šok, som, to bolo také vtipné, lebo počas zápasu mi hovoril, že, že, no, že keď, keď vás coach chce koučovať, chce tak musí sedieť tam. A ja som pozeral na to, že to vás môže koučovať. Tak bola to taká vtipná situácia. Takže určite je kopec, kopec veci, ktoré, ktoré musím zistiť, aj čo sa týka pravidel, aj čo sa týka vlastne toho mojho vlastného levelu, že, že, že kde sa nachádzam, na čo mám a tak ďalej. Čiže ten pôrok si myslím, že, že je fajn. A, a, potom uvidím, že, že či nejaké ďalšie ciele si dám alebo nedám, ale, ale tak uh, hovorím, verím, že na to mám sa dostať do tej stovky a, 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 je to otázka. No dá sa tam dostať aj, aj za rok, dá sa tam, keď všetko pôjde, dá sa tam dostať aj, aj, aj za dlhšie. No, takže uvidíme, akom, jak rýchlo to pôjde. Už máš naplánované turnaj, e, turné, ktoré, ktorých sa zúčastníš a budeš musieť všetky turné cez kvalifikáciu? No, v tomto smere, tým, že som začal nuly, tak je to, je to, také dosť, je to naozaj výzva, hlavne čo sa týka toho manažerského nejakého uh, umenia, lebo, lebo vlastne zo za začiatku som nemohol, nemôžem štartovať na žiadnych turnajoch bez voľných kariet. Tým pádom obrovsky mi naozaj pomohlo to prvé víťazstvo hneď v kvalifikácii Challengeru Bratislave, lebo som mal okamžite som získal dva body a vďaka tým dvom bodom už sa viem prihlásiť na, na kvalifikácie tých future. Bez tých dvoch bodov by som Musel ísť na voľné karty a to zase treba obvolávať riaditeľov turnajov a presvedčať ich a tak ďalej a tak ďalej, čo, čo nie je vôbec jednoduché. Ten týždeň vlastne po Bratislave sa mi nepodarilo nikde zohnať žiadnu voľnú kartu, čiže som nemohol nikde súťažiť. Išiel som na Blin do Maďarska na, na, na Future na ten najnižší turnaj, a, a, lebo niekedy sa stane, že neprídu všetci, takže bol, bol som proste tam pripravený hrať, alebo už prišli všetci, takže som sa musel otočiť aj z nás domov. Takže vlastne ten týždeň po Bratislave som ani, ani, kvôli tomu nemohol, nemohol, nikde hrať, takže som iba trénoval. Až teraz sa mi vlastne do toho Bergama tiež vlastne podarilo získať voľnú kartu do kvalifikácie, bez ktorej by som takisto nemohol sa vlastne zúčastniť toho turnaja. Čiže teraz už sa mi podarili, podarilo sa mi vyhrať a, a, zo pár bodov. A myslím si, že okolo 9 tého, 900, 900 50 budem tak nejak, teraz po novom, novom rebičku, čiže to už mi dáva nejakú pozíciu, ďaká ktorej sa môžem zúčastňovať vlastne tých futureov, už aj možno kvalifikácií hlavných súťaží. Takže ono to je také naozaj, že z týždňa na týždeň sa tá situácia bude meniť a, a, a musím to nejakým spôsobom sledovať a, a vôbec netuším, čiže o mesiac, kde budem hrať a, a čo budem hrať. Ale budeš musieť byť určite flexibilný. Prebieha aktuálne tretí klenc sezóny. Wimbledon, koho favorizuješ na titul? Fúha, tak teraz sa to dosť mení v tej, v tej na tej špičke, čiže je tam, je tam určite viacej adeptov. Mne, mne osobne sa páči zverev, ako ja hrá a, a dáva mu dosť veľké šance, ale, ale, samozrejme je tam, je tam naozaj veľa hráčov, ktorí teraz, teraz môžu som zvedavý na jak, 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 bude ďalej hrať. Neviem, odkiaľ on bere motiváciu stále, ale je to hlobúk dole. Ale za mňa, za mňa, je typ, typ zverejú. Ja už som mu fandil, akože fandil, vedol som mu na, na Rongaros, ale tak Alcaraz bol na diosili, uvidíme, čo teraz. A čo o Olimpiáda? Tento, toto leto nás čeká v no, Paríži. To je... tak, Vždy špecifické, samozrejme, tam to možno naozaj vystreliť. Tam... Akože pre mňa je Olimpiada v Paríži trošku ťažká téma, lebo ja som sa... Ja som sa na to veľmi tešil. Bol to pre mňa taký jeden z highlightov akože aj kariéry, ktorý som veľmi chcel dosiahnuť. Čo sa vlastne kvôli tomu nepodarí, kvôli tomu, kvôli tej pauze. A kto no? Myslím, že Alcaraz. Alcaraz je na Antuke momentálne podľa mňa najsilnejší, takže, takže Myslím si, že ono sa to myslím, že hrá v Paríži, kde je Juan Garros, takže tam by nemal byť nejaký rozdiel, čo, čo sa týka, šanci na, na, na zisk toho, toho víťazstva, či, či, už je to Paríž Grand Slam, alebo či už je to, či už je to Olimpiáda na tom istom. Tie podmienky tam budú úplne rovnaké. Ešte posledná otázka, kde vidíš slovenský tenis? Aj v súčasnosti, aj o pár rokov, či už mužský alebo ženský. Fú, to je ťažká otázka <laughs> na mňa. A ja sa priznám, že, že, príliš nesledujem nejaký vývoj mládežnického tenisu, lebo nie, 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 som, si vedomý, že aký, na akom levele sú, sú, naši mladí hráči, čiže, čiže určite mi neprináleží nejakým spôsobom hodnotiť budúcnosť slovenského tenisu. Samozrejme, že ja, ak mám ešte čo povedať do budúcnosti slovenského tenisu, tak urobím všetko preto, a myslím si, že čím, čím, viac hráčov je, čím viac ľudí hrá tenis, čím viac, či už sú tu mladí alebo starí, som, ja som veľmi rád aj že, že, sa, že sa vrácia, lebo, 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 tenis mu jednoducho ide najlepšie z toho, z toho všetko, čo vyskúšal, tak nehra tenis a, a, určite to prospieva celkovo slovenskému tenisu. Takže takisto ja verím tiež, že mám ešte čo, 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 do, čo, dať tenisu slovenskému, či už mladým, alebo, alebo možno aj nejaké, men, čo, čo sa týka mena slovenského tenisu. Takže ja urobím všetko preto a, a myslím si, že hovorím, čím, viac, čím, tá konkurencia je vyššia, tak tým je to lepšie. Ono to je krásne vidno na, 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 ženských, na, na českých hráčkách, ženách, že tam je teraz v nejakých 15 podľa mňa žien v svetovej stovke a neskutočne sa ťahajú. Čiže, čiže bodaj by aj u nás niečo také bolo a, a hralo to, hralo to veľa, veľa, hráčov. Takže myslím si, že v tej konkurencii, zdravej konkurencii je, je, je ten úspech. Tak po tomto príjemnom rozhovore nepochybám o tom, že ešte môžeš urobiť nejakú tú stopu, či už v našom tenise, alebo určite aj v zahraničí. Andrej, ďakujem, že si bol dnes so mnou, že si prišiel po tréningu, <laughs> pozbieral si tie sily a rozprávali sme sa o tom, čo sa ti stalo. Snáď sa to už nikdy nebude opakovať. Mojím hosťom bol profesionálny tenista Andrej Martin. Ďakujem za navštiu. Ďakujem za pozvanie.